Je útorok 14. decembra. Na rade sú pravidelné správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zhodnotil, že aj v budúcom roku, ktorý poznačí pandémia a energetická kríza, naša krajina bude pripravená čeliť všetkým výzvam. Srbsko má zdravé financie a preto aj v novom roku dokáže riešiť všetky problémy, ktoré prináša budúcnosť, povedal Vučić pri otvorení konferencie pod názvom Ekonomist svet v roku 2022, ktorá prebiehala v Národnom zhromaždení. Podľa jeho slov najväčšou výzvou bude výroba čistej energie, keďže Srbsko asi 68% elektriny získava spaľovaním uhlia. Časť energie z obnoviteľných zdrojov sa musí v blízkej budúcnosti výrazne zvýšiť, uzavrel Vučić. Srbsko na medzivládnej konferencii v Bruseli otvorilo tzv. Klaster číslo 4 v rokovaniach o členstve v Európskej únii. Premiérka Ana Brnabičová oznámila, že je toto významný krok pre Srbsko a zároveň je ukazovateľom, že naša krajina dosiahla výsledky pri implementácii reforiem. Podľa jej názoru toto je veľkou motiváciou, aby štát pokračoval v rovnakom smere. Klaster 4 sa vzťahuje na zelenú dohodu a udržateľnú koreláciu a obsahuje kapitolu 14 týkajúcu sa transportnej politiky, kapitolu 15 o energetike, kapitolu 21 týkajúcu sa transeurópskej siete a kapitolu 27 o životnom prostredí. Brnabičová pripomenula, že Srbsko otvorilo 22 rokovacích kapitol z celkových 35. V Staropazovskom dome zdravia je za posledné 2 týždne viditeľný pokles prehliadok v COVID-ambulancii, najmä keď ide o prvé prehliadky. COVID-ambulancia pracuje denne v dvoch smenách od 7. do 20. hodiny a cez víkend od 7. do 13. Medzi nakazenými momentálne nie sú žiadne deti. Údaje z posledného dňa hovoria, že nakazených bolo 20 pacientov a momentálne je v celej obci 174 aktívnych pacientov. Čo sa týka očkovania, v očkovacom centre v priestore Pazovských bazénov bolo doteraz rozdaných okolo 56 000 vakcín proti koronavírusu. Najväčší záujem v súčasnosti majú mladí ľudia o vakcínu Pfizer. Ako dobrý krok sa ukázalo otvorenie očkovacieho centra v Starých Bánovciach, kde sa očkujú najmä starší a imobilní občania z Podunajskej oblasti. V Nových Bánovciach sa plánuje formovať služba domáceho liečenia, čím sa prispeje k lepšej zdravotnej starostlivosti, vyhlásil doktor Petar Jovanovič zo Staropazovského domu zdravia. Aj keď sa situácia zlepšuje, lekári apelujú, aby ľudia boli obozretní a aby dodržiavali všetky opatrenia, najmä pred blížiacimi sa sviatkami. Dnes a vo štvrtok budú na Staropazovskej evanjelickej fare prebiehať pracovné dielne, v rámci ktorých členovia Združenia pre pomoc mentálne postihnutým osobám budú ozdobovať vianočné medovníčky. Týmto spôsobom si navzájom urobia radosť, pripravia darčeky, ale aj sa niečo nové naučia a najdôležitejšie je to, že mentálne postihnuté osoby nad 26 rokov, ktoré už nemôžu chodiť do denného pobytu v rámci základnej a strednej školy Anton Skála, tu majú možnosť pre socializáciu. Dielne sa začínajú o 17. hodine a sú iba jednou čiastkou aktivít združenia. 6. festival slovenského ľudového kroja vojvodinských Slovákov, ktorý sa konal cez víkend v kultúrnom centre Kysáč, symbolicky pomenovali Slovenská duša. Jeho súčasťou bola aj výstava starých plachiet, kobercov a častí nábytku. Festival sa začal vernisážom zbierky starodávnych ľudových plachiet, kobercov a častí nábytku. V mene primátora Nového Sadu Miloša Vúčeviča sa prítomným prihovorila zástupkyňa predsedníčky zhromaždenia mesta Nový Sad Kristýna Karajiťová a festival otvorila zástupkyňa veľvyslanca Slovenskej republiky Monika Podsklonová-Čuhajdová. Mám veľmi rada tradície a na tento večer som si priniesla niečo z kraja, ktorého pochádzam, z Horehronia. Aj keď to nie je celý kroj, je to vzor z rázovitej obci Polomka. V tejto miestnosti sa nachádza ohromné bohatstvo, a to nemyslím len kroj a tie vystavené exponáty, ale aj to ľudské bohatstvo tých ľudí, ktorí vkladajú srdce a dušu do toho, aby sa slovenské tradície zachovali a šírili ďalej. Slovenská duša preto, keď si pozrieme všetky tieto, ktoré sú za nami, presierky na postele, plachty, ktoré Slováci kládli, duša spí na posteli, to bola prvá, lebo máme tu aj staré archaické postele, ktoré sú staré viac ako 100 rokov z rôznych osád. Máme rôzne skrine, máme rôzne lády, v ktorých sa
držali tie kroje. Tá duša je skrytá. Duša, ktorá spí na tej posteli, duša, ktorá sa stále mení, a toto obdobie, ktoré sa nachádzame práve, je obdobie zmeny. Tak aj tá naša slovenská duša musí prechádzať transformáciu. Zmeny symbolizovali aj mladí inovatívni účastníci programu. Vojlovičania, vedení Alicou Oravcovou, predviedli moderné tanečné divadlo Mýtus omorenia Velsovi. DJ-ka Vlasta Vachulová sa predstavila s mesou slovenských ľudových piesní, vystúpili aj youtuberky Emilia a Klára zo Starej Pazovy, Lego Duo a Andrea Stanivuková, skupina Max a kysáčske solistky a folklórny súbor Vreteno. Dávame vám do pozornosti Second Hand Bazar, ktorý sa koná od dnes do 17. decembra, teda do piatka, na Starej evanjelickej fare, ktorá sa nachádza na ulici Karadžordeva 4. Otvorený je v týchto dňoch od 14. do 19. hodiny a za symbolické ceny tu bude v predaji oblečenie, obuv, ale aj iný tovar, napríklad tašky, textil do domácnosti, časti ľudových krojov a podobne. Dnes je deň knihovníkov Srbska a pri tejto príležitosti knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove potešila čitateľov bezplatným zápisom a bezplatným predĺžením členských preukazov aj pre deti, aj pre dospelých. Z knižnice zároveň pozývajú na podujatie, ktoré sa bude konať vo štvrtok 16. decembra o 19. hodine. Ide o predstavenie stand-up komédiu Byty stanoje 7 tvári predraga Péďu Vasiča. Bude to v prevedení Drama Mental Studio. V piatok 17. decembra od 19. hodiny v Central bare v Starej Pazove sa organizuje humanitárna dražba autenticky podpísaných dresov mnohých známych športovcov, ktorí sa radi zapojili do akcie, aby sa pomohla zozbierať finančná čiastka na liečenie 7-ročnej staropazovčanky Teodory Radojkovičovej. Pozvaní sú všetci ľudia s humánnym cítením a milovníci športu, aby prišli v piatok večer do Central baru a svojim malým dielom pomohli. Posledná akcia dobrovoľného darovania krvi v Staropazovskej obci v roku 2021 sa bude konať v sobotu 18. decembra v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Darcovia so všetkými krvnými skupinami môžu prísť do týchto priestorov od 9. do 13. hodiny. Organizátormi sú Červený kríž Stará Pazova a Pokrajinský ústav transfúzie krvi. V stredu počas celého dňa bez slnka, oblačno, ale bude sucho. Na teplomery hodnoty v rozmedzi od minus 1 do 1 stupňa a slabý vietor zafúka prevažne zo západnej strany. A ešte meninová rubrika dnes oslavuje Branislava, zajtra Ivor a Ivica. Všetko najlepšie a príjemný zvyšok dňa.